oni to berú ako porážku. My si to stále neuvedomujeme, pre nás je víťazstvo nad fašizmom vybavené, hej? Áno. Nemci prehrali. Áno. A Nemci to stále majú v sebe ako taký komplex, že oni prehrali. Áno. A najkrajšie to vyjadrila, Ibermenši. No, najlepšie to ilustruje výrok Konrada Adenauera, čo bol ešte z tých príčetnejších kancelárov v niektorých oblastiach, ale on 10 rokov po vojne, v roku 1955, kedy celý svet západný teda oslavoval víťazstvo nad fašizmom, tak sa ho pýtali, dobrá, Nemecku budete tiež oslavovať? Že nie, porážky sa neoslavujú. A toto vyjadruje všetko. Oni sa môžu 100-krát oháňať tým, že akože proti fašizmu. A oni prehrali s Rusmi a stále im to nevedia odpustiť. Nie. A dneska, keď sa znova zbroja s tým istým naratívom, že nenávidia Rusko, oni len získali zámienku s tou Ukrajinou, ku ktorej to smerovali. Tak oni, to celé je iba hra. Oni ten západný svet Ukrajinu zneužil na to, aby vytvoril vojnu s Ruskom. To je úplne jasné, hej.